So I think before we start, I'm just going to tell you a few short words about myself. Predtým, než začneme, dovoľte, aby som povedal niekoľko krátkych slov o sebe. So as your pastor already told you, I come from England in a small town called Wolverhampton. Ako už kazateľ povedal, pochádzam z Anglicka, z malého mesta zvaného Wolverhampton. And yes, I'm 24 years old. Mám 24 rokov. I was born to Jamaican parents. Narodil som sa rodičom, ktorí pochádzajú z Jamajky. And I have lived in England, which is not very sunny and warm for all my life. A žijem v Anglicku, ktoré nie je veľmi slnečné a teplé celý svoj život. So I apologize for bringing some of the weather with me from England. Ospravedlňujem sa teda, že som doniesol niečo z toho počasia z Anglicka sem. But hopefully it will get sunnier soon. Ale dúfajme, že čoskoro bude slnečno aj tu. So thank you for your time and teda ďakujem za váš čas, že ste prišli. And we'll just get started now, but before we start, a teda by sme sa chceli pustiť do našej prednášky, ale predtým, než začneme, before we start, I would just like to pray, ak dovolíte, rád by som vyslovil krátku modlitbu a potom budeme pokračovať. Prosím, aby ste sklonili svoje hlavy, alebo môžeme povstať, ak môžeme. Dear Lord, drahý Pane, thank you for this chance to just share your message with the people gathered here today. Ďakujem ti za túto príležitosť, že sa môžeme podieľať o tvoje posolstvo s ľuďmi, ktorí sú tu na. I just ask that through your power, that everything is clear, makes sense, and that lives are changed. Chcem ťa poprosiť, aby skrze tvoju moc bolo všetko jasné, dávalo zmysel a aby spôsobilo zmenu potrebnú v životoch. In Jesus' name I pray. V Ježišovom mene ťa o to prosím a ďakujem. Amen. So welcome to the Prophecies of Hope series. Teda vítajte v sérii prednášok proroctva nádeje. And as your pastor told you, that today's title is Certainty Ako in váš an kazateľ uncertain povedal, world. dnešná prednáška je nazvaná Istota v neistom svete. So today we're going to be looking at our day in Bible prophecy. Dnes sa chceme spolu pozrieť na istý príbeh z biblických proroctiev, alebo z pohľadu dnešných dní. Now, this date here, September 2001, Tu vidíte dátum 11. september 2011. This was a day that shook the world, where the world was changed forever. Toto bol dátum, alebo to bol deň, ktorý otriasol svetom a ktorý ho zmenil v podstate navždy. Because if you see here, you remember this was the day when the Twin Towers, when they were brought down by two airplanes. Toto bol deň, kedy dve lietadlá narazili do dvoch vežičiek alebo do dvoch budov obchodného centra v Spojených štátoch. And it's fair to say that ever since that day, there has been uncertainty in this world. A môžeme povedať, že od tohoto dňa panuje v celom svete akási neistota. Also, if we remember, in 2004 there was the tsunami that happened in Southeast Asia, where thousands of lives they were lost that day. Takisto, keď si spomínate, v roku 2004 bolo veľké tsunami v Ázii, kde stovky tisíc alebo tisíce teda životov boli v ten deň stratené. And we also have in New Orleans in 2005 Hurricane Katrina. Again, lives were lost that day. Takisto v roku 2005 sme zažili hurikán v meste New Orleans v Spojených štátoch, kedy takisto veľa životov bolo stratených. And today, in this present day, we have the wars in Syria. A dnes, v týchto dňoch, máme vojnu, ktorá prebieha v Sýrii. All of these problems, they've been happening more and more, increasing the uncertainty in the world, which was once certain. Všetko toto, čo sa deje okolo nás, spôsobuje, že vo svete, v ktorom voľakedy vládla istota, sa stalo všetko akési neisté. And it's something even Hollywood has noticed with their films. A je to niečo, čo si dokonca všimol aj Hollywood a premietol to do svojich filmov. Maybe some of you have seen some of these films before. Možno, že niektoré z týchto filmov ste videli predtým. But then there's one thing to notice. Ale je jedna zaražajúca vec, ktorú by sme si mali všimnúť. Ever since 1950, od roku 1950 there were only 4 films that were made about the end of the world. Alebo do roku 1950 boli len 4 filmy, ktoré hovorili o konci sveta, apokalyptické filmy. But now, as you see down the times, down the years, right down to our day here, to our present day. Ale keď sa pozriete na tie ďalšie čísla, ktoré zobrazujú, ktoré vlastne vykresľujú, koľko filmov bolo natočených od toho roku 1950 do dnes,
in these last 5 years, tak si there have môžete been všimnúť, 55 films že made za about the end posledných of the world. 5 rokov bolo natočených 55 filmov o konci sveta alebo o apokalyptických udalostiach. You see that the end of the world, it's something that we've always been interested in. Koniec sveta to je niečo, o čo sa ľudia vždycky zaujímali. Even the disciples, they were asking Jesus about the end of the world. Dokonca aj učeníci sa pýtali Ježiša, čo bude pri skonaní sveta. So if we look in our Bibles, Keď sa pozrieme do svojich Biblií, in Matthew chapter 24 and verse 3, v Evangeliu Matúša v 24. kapitole a v 3. verši čítame tieto slova. You're able to read this, but I'm not. Dúfam, že to viete prečítať, ja to nedokážem, lebo je to v slovenčine. It says, now as he sat on the Mount of Olives, Tam je napísané, keď sedel na Olivovom vrchu, that the disciples came to Jesus privately, pristúpili k nemu jeho učeníci v súkromí and they were asking him, when will the sign of your coming be? a opýtali sa ho, povedz nám, kedy sa to stane And tell us when it will be at the end of the age. a čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta. So the disciples too were interested in what would happen at the end of the world. Teda učeníci sa zaujímali o to, ako to bude a ako tento svet skončí. And now Jesus responded by telling them this. A Ježiš odpovedal týmito slovami. He said, when you see the abomination of desolation Hovorí, keď uvidíte ohavnosť spustošenia, that is spoken about by Daniel the prophet, o ktorej hovoril prorok Daniel, that this will be the end of the world. že stojí na svetom mieste, to bude vlastne koniec sveta. Or he said to them, whoever reads, let him understand. A hovorí, ten, kto číta, nech rozumie. So tonight what we're going to do, we're going to understand some of the prophecies that the Bible speaks about for the end of the world. Teda dnes by sme chceli hovoriť o niektorých proroctvách, o ktorých Biblia hovorí, ktoré sa týkajú konca sveta. So in Revelation chapter 1 and verse 3, V Zjavení Jána v 1. kapitole v 3. verši čítame. there is a blessing given on those who hear these words and who understand the prophecies. V podstate je to blahoslovenstvo vyslovené na adresu tých, ktorí čítajú a tých, ktorí počujú slova tohto proroctva a zachovávajú to, čo je napísané v ňom. So then, one thing that we're going to do, that we're going to keep in mind, Jednu vec, ktorú by sme mali mať na pamäti, is that there's no prophecy je, že neexistuje žiadne proroctvo písma, that is given by a private interpretation, ktoré by bolo akýmsi súkromným výkladom budúcnosti. but that they're interpreted by the Holy Spirit who moved on men who spake. Ale proroctvo vzýšlo od ľudí, ktorí boli poslaní Bohom a ktorí hovorili z vnúknutia Svätého Ducha. So I've not come all the way from England to tell you lies, Teda neprišiel som sem z Anglicka preto, aby som vám hovoril nejaké lži, but I'm here to show you what the Bible has to say Ale- about our day. som tu preto, aby som vám povedal, čo Biblia hovorí o dnešnej dobe, o našich dňoch. So, some promises that I have for you. Mám tu niektoré sľuby pre vás, alebo prísľuby. We won't give private interpretations. Hovoríme, že nechceme podávať nejaký súkromný výklad budúcnosti. We will show you how to use the Bible's own tools to interpret itself. Chcel by som vám ukázať, ako sa dá používať Biblia a jej vlastné nástroje na jej výklad. And we're going to let the Bible provide its own meaning. A chceme sa pozerať na Bibliu tak, aby sme nachádzali vysvetlenia v nej samotnej. And it will allow you freedom for the Holy Spirit to guide us through these studies. A tie proroctvá nám dávajú... I would need the slide back. A tie proroctvá nám dávajú slobodu, aby nás Duch Svätý viedol pri tomto štúdiu. Okay, so a key thing to understand about prophecy, Kľúčové, čo by sme mali vedieť pri porozumení proroctiev je, it's given in, so there's the 7 churches, že sú dané v symboloch. Je tu napríklad 7 zborov, 7 trumpets. 7 trúb. When you see these things, A keď vidíte všetky tieto veci, so it doesn't mean that there's literally going to be these 7 different churches that the Bible is speaking to about. neznamená, že tu fyzicky bude nejakých 7 zborov, o ktorých Biblia hovorí, alebo 7 trúb, alebo podobne. And when you read things like this, A keď čítate veci, ako sú toto, it doesn't mean that an actual beast with 7 heads is just going to come up out of some water and start neznamená, walking že around. tu bude fyzicky nejaká šelma, nejaké zviera, ktoré má 7 hlav a ktoré vyjde z vody.
that the Bible provides its own interpretation of these things. A pretože sme si povedali, že Biblia sama poskytuje vlastný výklad týchto vecí. So it's saying that the beasts, what do beasts mean in Bible prophecy? Tu je napríklad jeden text, ktorý hovorí, čo sú šelmy v biblickom proroctve, čo znamenajú. It's saying that they are kingdoms. Tu je napísané, že šelmy predstavujú kráľovstvá. So then here as well, another symbol, or the symbol that's given again. Tu je ďalší symbol, alebo znovu jeden príklad vysvetlenia toho symbolu. So these beasts here that they represent different kingdoms. Je tu istá šelma, ktorá predstavuje iné, alebo ďalšie kráľovstvo, ktoré je iné od všetkých. And waters, when the Bible speaks about water in prophecy, a napríklad tu je ďalší text, ktorý hovorí, že keď Biblia hovorí o vodách, here it's speaking about people like you and I, people just sitting here. Tak hovorí o ľuďoch, alebo o národoch, alebo o množstve proste ľudí. So these are the goals of prophecies of hope. These are the things that we want to realize by the end of these meetings. Toto sú ciele, ktoré by sme si chceli dať počas tohto štúdia a to je cieľ, ku ktorému by sme chceli dospieť na konci nášho stretnutia. So now what we're going to look at today is Daniel chapter 2. Dnes by sme sa chceli spolu pozrieť na Daniel 2. kapitolu, na proroctvo Daniela z 2. kapitoly. And when we understand Daniel, we'll be able to understand the rest of the prophecies that the Bible has for us. A keď pochopíme proroctvo Danielovo, tak budeme schopní pochopiť proroctvá ďalšie, ktoré sú v Biblii zaznamenané pre nás. So if we look in our Bibles, teda keď sa pozrieme do písma, do Božieho slova, tento verš hovorí, that in the second year of Nebuchadnezzar's reign, Nebuchadnezzar had dreams and his spirit was so troubled that his sleep left him. Že v 2. roku svojho kráľovania mal Nabuchodonozor sny a jeho duch bol taký znepokojený, že jeho spánok utekal od neho. Now, in this dream that Nebuchadnezzar had, I'm just going to tell you a part of the story and then we'll move on to the rest of it. Z toho príbehu by som chcel vybrať len nejaké časti, lebo iba ho stručne načrtnúť a potom sa posunieme trošku ďalej. So Nebuchadnezzar, this king, he had some people who would usually tell him what his dreams meant. Nabuchodonozor mal okolo seba ľudí, ktorí mu zvyčajne hovorili, čo sa mu snívalo alebo čo jeho sen znamenal. So he had people who will look at the stars and then tell him what the dream's supposed to mean according to where the stars are. Mal okolo seba ľudí, ktorí sa dívali na hviezdy, ktorí na základe vysvetlenia, ktoré načerpali z týchto hviezd, mu potom povedali výklad jeho sna. And he also had some of the wisest people in all of Babylon who worked for him, who would tell him what his dreams mean as well. A takisto mal okolo seba najmudrejších ľudí, mudrcov celého Babylona, ktorí mu podávali výklad týchto vecí. But then this time round, this is the thing he said to the people who tell him what his dreams mean. Ale v tomto prípade toto sú slová, ktoré povedal svojim ľuďom, ktorí mu zvyčajne vysvetľovali jeho sny. He told them, if you tell me what I dreamt and tell me what it means, then I will believe that you're telling the truth. On im hovorí, ak vy mi poviete, čo sa mi snívalo, a ak mi poviete aj výklad toho sna, potom uverím tomu, čomu veríte vy. Now, is this an easy or a hard ktorému task? veríte my. Bola to ľahká alebo ťažká úloha? Čo si myslíte? It was a hard task. It's a hard task. Áno, je to ťažká úloha. But then the king went even further and told this to his workmen. Ale potom ten král šiel dokonca ďalej a povedal svojim svojim pracovníkom povedal toto. And he told them, if you don't tell me what the dream means, then I will kill you and your families and make your house a public toilet. Hovoril, keď mi nepoviete, čo sa mi snívalo, aby nepoviete výklad, tak zničím vaše rodiny a z vašich domov urobím verejné záchody. So all of the people who worked for the king, teda všetci ľudia, ktorí pracovali pre kráľa, this applied to all of them. Tak teda sa to sťahovalo na všetkých týchto ľudí. Including this man called Daniel, who said this. Vrátane toho muža Daniela, ktorý povedal toto. Daniel knew that there was a God in heaven who reveals secrets and who can tell the king his dream. Daniel hovorí, že je Boh na nebi, ktorý zjavuje tajomstva a môže zjaviť aj kráľovi toto tajomstvo. So then, as now we look more at this dream, teda keď sa pozrieme bližšie na tento sen, we're asking this question. Tak si položme túto otázku.
Aké obdobie z dejín zeme tento sen odhaľuje? So, this is what Daniel said to the king. Daniel povedal kráľovi toto. Boh oznámil kráľovi Nabuchodonozorovi, čo sa stane v neskorších dňoch. Tvoj sen a videnia tvojej hlavy na tvojom lôžku sú toto. Tebe, o kráľu, prichádzali na rozum tvoje myšlienky na tvojom lôžku o tom, čo sa má udiať potom. So, wondering what time this dream would be relevant for, teda keď uvažoval o tom, na aký čas sa vzťahuje tento sen, Daniel told him that the dream was for here. Daniel mu povedal, že tento sen sa vzťahuje na toto obdobie, so the time that na Daniel was súčasné living obdobie, v ktorom žil teda Daniel, a little bit after the time he was living in, trošku neskôr po tom období, čiže tam je napísané potom, and all the way down to the latter days. A vzťahuje sa na až celkom aj na posledné alebo na neskoršie dni. So this dream, does it have any relevance for us here today? Má tento sen, si myslíte teda, nejaký význam aj pre nás dnes? Yes. Keď je tam napísané neskoršie dni, že? So then, why does God tell us about prophecy? Prečo nám teda Pán Boh zjavuje proroctva? Now, I believe that there's 3 key reasons why God tells us this. Ja som presvedčený, že existujú 3 hlavné dôvody, prečo nám Pán Boh zjavuje proroctva. So Daniel says again to the king. Daniel hovorí kráľovi znovu. Tebe, o kráľu, prichádzali na rozum tvoje myšlienky na tvojom lôžku o tom, čo sa má udiať potom. A ten, ktorý odhaľuje tajomstva, ti oznámil, čo bude. Ale čo sa mňa týka, toto tajomstvo mi nebolo odhalené preto, že by som mal múdrosť väčšiu než všetky živé tvory. Ale kvôli nám, ktorí sme mali oznámiť kráľovi žiadaný výklad, a aby kráľ spoznal myšlienky svojho srdca. So here are the 3 reasons. Teda tu sú 3 dôvody, Number 1, pre ktoré Pán Boh dáva proroctva. Poprvé, so predicting the future, predpovedať budúcnosť number 2, a čo bude. A po druhé, is to protect God's people, ochrániť Boží ľud. and the final one is to convert our hearts. A po tretie, aby obrátil naše srdcia. So then, the benefit of knowing what's going to happen before it happens is this. Teda akýsi úžitok z toho, že vieme niečo predtým, než sa to stane, je nasledovný. If someone tells you that a crisis is coming, ak vám niekto povie, že prichádza kríza, way before it happens, dávno predtým, než sa stane, you have every chance to avoid that crisis. Tak máte všetky príležitosti a možnosti vyhnúť sa tejto kríze. For example, napríklad, if Benjamin told me keby Benjamin povedal, that if I sit on this chair, it will fall and I'll hurt my hip. Že keď sa posadím na túto stoličku, spadnem a udriem si hlavu. But then if I ignore him and sit on the chair, tak now it's not tak broken. by to bolo dobré, ale keby som to nevedel a sadol by som si na túto stoličku, if I sit on the chair keby som si sadol a spadol by som and I hurt my hip, a udrel by som si svoju hlavu alebo svoje, bedra, chrbticu, then whose fault is it? Čia chyba to je? Ben's or mine? Benjaminova alebo moja? It's mine because I knew what was happening before. Je to moja chyba, keby som teda o tom vedel. Je to moja chyba, pretože som o tom vedel. But I ignored it and decided vedel to sit som on the to chair. A napriek tomu som sa rozhodol posadiť na túto stoličku. So God tells us about prophecy teda for our good. Pán Boh nám hovorí o proroctvách pre naše dobro. So then, are you interested in knowing what this dream meant? Teda chcete vedieť, čo tento sen znamenal a čo v tom sne bolo? So in the king's dream, v tomto sne tohto kráľa, he had a dream of an image of a man. Videl sochu muža alebo človeka. On the head he saw gold. A jeho hlava bola zo zlata. On the chest and the arms he saw silver. Jeho hrudník a jeho ramená boli zo striebra. And the belly and the thighs he saw bronze. Brucho a bedra boli z bronzu. And his legs iron. Jeho nohy zo železa. And his feet he saw part iron and part clay. A jeho chodidlá boli čiastočne z hliny a čiastočne zo železa. And at the end of the dream he saw this rock. Na konci toho sna videl takúto skalu alebo takýto kameň. And the rock came, it was cut without hands. A hovorí sa, že tá skala nebola vytesaná rukami. And it flew down and hit the feet of this man. Rútila sa na túto sochu a udrela ju tam dolu do nôh.
Now, by the end of this presentation, Na konci tejto prezentácie we're going to see what happens after this rock hits the feet. si povieme o tom, čo sa stane potom, keď tento kameň narazí do nôh. So Daniel he tells the king the interpretation. Teda Daniel hovorí kráľovi výklad. He says, this is the dream, Hovorí, now he will toto tell je the sen king. a teraz povieme jeho výklad pred kráľom. So the head of gold, what does it represent? Otázka je, čo predstavuje teda táto zlatá hlava? He says to the king, you are this head of gold. Daniel hovorí kráľovi, kráľu, ty si tou zlatou hlavou. Now, with ancient Babylon, Viete, here v are some facts. starom Babylone tu je niekoľko faktov. Ešte nám nenabehli. That Babylon, it was filled with gold. Je známe, že Babylon jednoducho prekypoval zlatom. That the king's throne, it weighed, I think it was just over nearly 8,000 kilograms. Je známe, že oltár a trón, ktorý bol vyrobený tam, vážil takmer 8 tón. Z čistého zlata, som to nepovedal, pardon. And the temple where they had their idol, it was filled again with gold. A chrám takisto, kde mali svoju modlu, svojho boha, ktorého uctievali, bol takisto naplnený zlatom. So everywhere you went in Babylon, Všade, kam ste sa pohli v Babylone, is gold. ste jednoducho videli zlato. Všade zlato. And if you were to take a trip to the British Museum, A keby ste sa vydali na návštevu do Britského múzea, you would find that they have more facts about other countries than they do Britain. zistili ste, že tam sa nachádza viacej faktov o iných krajinách, než o samotnej Británii. But still, they have ancient things like this tablet here. Majú tam takisto také zaujímavé staré archeologické nálezy, ako je táto tabuľka hlinená. It will tell you of how Babylon first conquered Jerusalem. Na tejto tabuľke je zaznamenané, ako Babylon ovládol Jeruzalem. And some of these other things will show you. A niektoré ďalšie nápisy vám ukážu, It will show you just how powerful a nation that Babylon was in those times. aký mocný tento babylonský národ bol v tých časoch. Now, Babylon was this head of gold. Babylon teda predstavuje tú zlatú hlavu. And Babylon's located where modern-day Iraq. Babylon sa nachádzal asi na území dnešného Iraku. So then, the chest and the arms and the belly and the thighs. Potom nasleduje hrudník, ramena a brucho s bedrami. So we're going to look at, we've seen what the Bible said about Babylon, that the head means a kingdom. Všimli sme si, že teda Biblia hovorí, že zlatá hlava predstavuje Babylon a že všeobecne to predstavuje kráľovstvo. So if the head represents a kingdom, Teda keď hlava predstavuje kráľovstvo, then we're going to see what history tells us the rest of the kingdoms represent. tak sa poďme pozrieť, čo predstavujú tie ďalšie kráľovstva, ktoré prišli na scénu. Okay, so here this will tell you how Babylon was overthrown. Dozvedáme sa v histórii, ako bol Babylon dobitý. 13. október 539 tam bol rok, že? Again, if you go to the British Museum, Znovu, keď sa pozrieme do Britského múzea, you'll see this thing called Cyrus's cylinder. nájdeme tam takúto vec, ktorá má názov Círov valec. It will tell you just exactly how Cyrus overthrew Babylon. Je to popísaný valec, na ktorom je napísané, ako Círus vlastne dobil alebo podvrátil Babylon. And again, if you look in Isaiah in your Bibles, A znovu, keď sa pozriete napríklad do proroka Izajaša v Biblii, we can see that thousands of years before it happened, God said exactly how it would happen. zistíme, že 1000 rokov predtým, než sa to stalo, Pán Boh povedal, ako sa to stane. So then, again, Teda znovu, this chest and arms represented the Persian Empire. hrudník a ramena teda predstavujú Perskú ríšu, ktorá dobila Babylon. So then we'll look again at the thighs, Keď sa pozrieme teda na bedrá, and Daniel said to the king u Daniela čítame, on povedal kráľovi, that there will be a third kingdom that will rise and will rule over all of the earth. povstane ďalšie tretie kráľovstvo a bude vládnuť nad celým svetom. And we know that the Greek kingdom, Grécke kráľovstvo, it was led by Alexander the ktoré Great. bolo vedené Alexandrom Veľkým, je známe ako ďalšie, ktoré nastupuje na scénu dejín. And even historians recognize just how powerful a kingdom this was. A dokonca aj historici uznávajú, aké mocné bolo toto grécke kráľovstvo. Even one historian said that it seemed like there was a divine hand
that was leading his life. Jeden historik napísal, že zdá sa, ako keby nejaká božská ruka dozerala na jeho narodenie a na jeho skutky, na celý jeho život. Because I think by the time Alexander the Great was my age, Pretože ja si myslím, že v čase, keď Alexander Veľký bol v mojom veku, he had already conquered the then known world. teda je to fakt, že vlastne už ovládol celý známy vtedajší svet. It makes me feel a bit bad because Trošku ma to trápi, I'm 24 and I graduated university, alebo cítim sa z toho trošku zle, pretože ja som síce ukončil univerzitu, but I didn't quite make it to conquering the ale whole nepodarilo world. sa mi ešte ovládnuť celý svet. But it's not one of my goals. Samozrejme, And toto nie je jeden z mojich cieľov. so this kingdom here represents Greece. Or this, Toto kráľovstvo ďalšie teda predstavuje Grécko. now, we'll go again to the legs of iron. Poďme ďalej, nohy zo železa. So from history, who can guess what these legs of iron may represent? Z histórie vie niekto z vás uhádnuť, aká ďalšia ríša prišla na scénu dejín po Grécku? The Roman Empire. Áno, bola to rímska ríša. Now, see something amazing about just how certain God is. Všimnite si, aké je zaujímavé, aké je zvláštne, aký je Boh presný. He didn't just say that there would be another kingdom, On nepovedal iba, že príde nejaké ďalšie kráľovstvo, but you can see here that he has described what the kingdom is like. on tu opisuje, aké toto kráľovstvo bude. And the Bible says here, A Biblia hovorí, čítame u Daniela v 2. kapitole, 4. kráľovstvo bude silné ako železo, ktoré láme a rozbíja všetko. A ako železo, čo toto všetko drví, bude lámať a drviť všetko ostatné. so imagine, that Benjamin, he's expecting a baby in around 3 weeks, or his wife is expecting a baby. Predstavte si, Benjamín očakáva čoskoro, jeho manželka očakáva čoskoro prírastok a teda dieťa. So can you imagine if a year ago I told him that he was going to have a son in 2015? Predstavte si, že by som mu pred rokom povedal, že bude mať v roku 2015 syna. It's pretty amazing guess, but it could just be a coincidence. Je to dosť dobrý odhad alebo uhadnutie, ale takisto by to mohla byť aj náhoda. But then imagine if I told him not only will he have a son, Ale predstavte si, že by som mu povedal nie len, že bude mať syna, but imagine if I told him exactly what the character of the son will ale be. predstavte si, že by som mu povedal, aký bude charakter jeho syna, akú bude mať povahu. Is that not much more amazing than simply saying that there will be a son? Nie je to úžasnejšie, ako jednoducho povedať, že bude mať syna? And we can see how God was 100% right A my si when môžeme he, všimnúť, ako bol Pán Boh na 100% presný a správny v tom, čo predpovedal. because even historians, they would say this about Rome. Pretože historici hovoria o Ríme toto. Ramena republiky, občas v boji porazené, no vždy víťazné vo vojne, postupovali rýchlymi krokmi k Eufratu, Dunaju, Rínu a k oceánu. A zlaté, strieborné alebo mosadzné sochy, ktoré mohli predstavovať národy a ich kráľov, boli úspešne zlomené železným rímskym kráľovstvom. So when the Romans went around conquering nations, Teda keď Rím išiel a dobýval národy, when they saw the bronze idols, they would destroy it. keď oni videli bronzové modly v týchto národoch, oni ich jednoducho zničili, polámali. When they saw